Odtiaľ, potiaľ. No. Veľmi ťažká indícia, ale je správna však. Je. Určite. Ja skúsim svojou bystrou mysľou. Neviem, prečo sa smejeme. Lebo je v zábavnej relácii, mu povedali, že sa má smiať. Smiali ste sa? Nie. Už aj tá mucha z toho zdochla, hen tam leží. Čo si mi, to si mi akože čo? Máš áno. Ale veď výborné. Bolo 5. Vrátil. Bolo ti chopu, čo riešiš? Slovensko? Slovensko. Žena? Žena. Meno? Je to športovkyňa? Je to športovkyňa. Mám ju odhaliť? Jasné. Jasné, poď. Fakt, no to sú, daj z prvej. Inkognito v pondelí ve 22.50 na Joy Family.